20. výročie založenia hudobného zoskupenia Four Glasses oslavili členovia skupiny 16. augusta v priestoroch hotela Sun. Úvodného slova sa chopil líder skupiny Pavol Dinka. Všetkých srdečne privítal, predstavil členov skupiny a priblížil okolnosti vzniku skupiny. 20. výročie prišiel so skupinou osláviť primátor mesta Holíč. 20 rokov funguje táto skupina. A pritom už tiež mám nejaké tie svoje roky a všetky ich poznám. Takže želám tejto skupine, že sa takto na tie, nepoviem staré kolena, ale zrelé kolena dali dohromady a že nerozdávajú radosť len tým návštevníkom tých ich hudobných produkcií, ale hlavne sami sebe a že vďaka tej kapele a tej muzike ostávajú staré mladí. Takže chalani, teším sa aj pri 40. výročí. Naša kapela, alebo moja, ktorú som sa rozhodol založiť, sa volá Four Glasses, teda rozumieme štyria okuliarnatí. Bol to taký prvý moment pri našej prvej skúške, keď sme založili kapelu a všetci zasadili okuliare, tak mi napadlo, že všetci máme okuliare a preto mi napadol názov Four Glasses. No a v tejto kapeli sú vlastne, pretože to four, tak sú to štyria, a títo podstatní a kmeňoví členovia, ktorí sú vlastne od samého začiatku v tej kapeli a nikdy sme nemali žiadne personálne zmeny. Čiže začnem od klávesov, klávesy hrá Jaro Veselý, na bas-gitaru a spev, teda Jaro Veselý tiež aj spev samozrejme, na basu hrá bas-gitarista Dušan Ružička, je to náš hlavný spevák, na kytaru hrá Kamil Veselský, takisto vokálový spevák, a ja sa volám Palodinka, ja hrám teda saxofóny, priečnú flétnu a tiež spievam. Takže toto je základ našej kaple. Tu domáci maliar Anton je to autentické. Namaloval skupinou Four Glasses a dúfam, že tento obraz bude zdobiť tu priestory hotela Sun. Takže my mu veľmi pekne ďakujeme, je to od neho dar, takže je to veľká hodnota, nie je to žiadna sranda. Ďakujeme veľmi pekne. Skupine Four Glasses želáme ešte veľa rokov v takomto zoskupení a neutíchajúcu radosť z hudby.